Takže ďalšie činnosť, ktorú si ukážeme, je zmena teploty v aktuálnom programe. To znamená, v našom prípade je to program P3 a budeme meniť dennú a nočnú teplotu. Dennú teplotu zmeníme pre každý deň od 6:00 do 23:00. Je to veľmi jednoduché. Stlačí sa toto tlačítko teplomera v režime slniečko, stlačíme ho, to znamená v dennom režime momentálne máme nastavený 18,8. Pokiaľ ho chceme zvýšiť, dáme na 19,6. Počujem. Prejdeme si to teda ešte raz. Pokiaľ chceme zmeniť teplotu v aktuálnom programe pre nočný alebo denný režim, robí sa to veľmi jednoducho. Zmení sa to nastálo, to znamená, že nie je to ručné nastavenie teploty, je to automatické. Stlačíme tlačítko teplomerik, zobrazí sa nám súčasná programovaná teplota na deň, poprípade pokiaľ chceme meniť na noc, je to prepnutím tohto tlačítka slnečko, mesiačik, to znamená deň a noc. Momentálne by sme programovali dennú, teraz by sme programovali nočnú. Takže pokiaľ chceme zmeniť dennú, momentálne blika 19,6, tak je pridáme na 20,2. Stlačíme opäť tlačítko teplomer a daná teplota sa uložila do pamäti a od tejto chvíle vlastne v dennom režime bude mať snahu dosiahnuť 20,2 stupňa v miestnosti a súčasne vlastne aj v dome. Pokiaľ túto istú vec chceme spraviť v nočnom režime, opäť stlačíme teplomerik, prepneme si tlačítkom na nočný režim, to je toto, a zvýšime teplotu v nočnom režime povedzme na 19, a opätovne stlačíme tlačítko teplomer, aby sme to uložili do pamäti. Takže pokiaľ teraz si chceme porovnať, aké sú tam teploty, stlačíme teplomerik. Takže denná teplota je 20,2, nočnú máme nastavenú na 19,0. Dáme číselko do oblika, v prípade môžeme stlačiť, keďže sme ho nemenili. A v danom programe P3 máme teraz nastavené tie dve teploty, ktoré boli predtým.